Za dobré správanie a dodržiavanie pravidiel žiačka Laura Vikúňa. Laura získala prvú cenu. Á, potešenie na mojej strane. Ďakujem. Trochu hlasnejšie by to nešlo. Nevieš, že môžeš študovať iba vďaka mne? Božia matka, moja mama žije nesprávne. Prosím ťa, pomôž jej ty. Musíme sa vziať, Manuel. Oženiť sa? Ja? Ty si sa zbláznila. Tak veľmi by som chcela, aby ma Ježiš vypočul. To, čo musíme robiť my, je modliť sa s veľkou vierou. Sledujte film Laura, veľká láska. V sobotu večer a v nedeľu popoludní vo vysielaní Televízie Lux.